Letné prázdniny si užívajú najmä deti. Nabiť energiou sa ale môžeme i my, dospeláci. Malý oddych si dopriali aj mestskí policajti zo šale. Deň plný relaxu a športu si užili pri rybníku v Žiharci. Mestská polícia v Šali spojila svoje sily so samozprávou. Dôvod bol jasný, aspoň na chvíľu vymeniť svoje pracovné povinnosti za relax a oddych. Na rozdiel od minulých rokov si svoj športový deň užili pri rybníku v obci Žiharec. Šport patrí práci k polícii a takisto sme to poňali aj ako vlastne tak posilnenie ducha kolektívu. Šport je lepidlom, ktoré dokáže spojiť ešte viac kolektív. Príslušníci meskej polície si tak priateľským spôsobom svoje sily zmerali počas volejbalu a na sa dostala aj strelba zo vzduchových pušiek. Keďže si svoj deň ale užívali pri rybníku, najviac času trávili s udicami v ruke. Každý rok sa miesto mení, vždy si vyberú nejaký iný šport, chcú preferovať tento rok, to je, to rybárstvo. Ja sám som rybár a keďže na polícii som robil 11 rokov, tak som veľmi rád, že tu môžem byť s nimi. Na nejakých kaprikov sme chytili, samozrejme všetky ryby putujú naspäť späť do rybníku. Do športového dňa sa zapojili nielen príslušníci meskej polície, ale aj ich rodiny a civilní zamestnanci. Jedným z nich bol aj pán Martin, ktorý je tým povesným strážnym okom, ktoré dozerá na poriadok v uliciach. V šali obsluhuje totiž kamerový systém. Dnešný deň je vynikajúci a ako vidíte, v toto prostredie je fantastické. Varíme guláš budeme piec klobásky. Došli sme sem s rodinkami sa troška zabaviť a opieť si nejaké to mesko, zachytať nejaké rybičky a hlavne byť spolu. Petangové gule sme so sebou doniesli, tak sme vyskúšali aj túto srandu. Športový deň si samozrejme nemohli užiť všetci príslušníci meskej polície. V uliciach mesta hliadkovali ich kolegovia, ktorí si ale rovnako budú mať možnosť užiť relax a oddych. Viktor Bokor, Televízia Krea.